Zlosť dostihne každého. Eugen Bednárik zavraždil svojho brata. Nikto iný nemal motív. A pravda môže bolieť. Vy ma podozrievate z vraždy. Prečo sa vrtaš v tej nehode? Ide o vraždu, preboha, ja som policajt. Vieš, ako mal otec Karola rád? Chlap, o ktorom tvrdí, že zavraždil Karola Bednárika, je otec mojej frajerky. Tak to si vrti. Ja ti ďakujem veľmi pekne. Kriminálka Kraj. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.